Vážené horné dámy, bratia rytieri, ctení hostia, vážení prítomní. Dovolte mi, aby som vás privítal v mene občianskeho združenia Priaznícov Tlustého hradu na spomienkovej slávnosti na Václava Haduliaka. Poprosil by som brata rytiera Martina Mázora, brata rytiera Juraja Habadu o zahratie rytierskej hymny. Ďakujem bratom rytierom za prednes našej hymny a poprosil by som správkyňu Združenia Ruženku Babicovú o oficiálne privítanie hosti. A ja ešte raz ďakujem za hymnu, ktorú sme dnes počuli oficiálne, tak ako po rokoch znovu, Maťko a Juraj. Boli ste úžasní, budeme všetci najbližšie spievať. Milé dámy, milí páni, vzácni hostia, je mi cťou, že vás môžem dnes privítať tu na tomto našom vzácnom kopčeku, a to pri príležitosti 10. výročia, ako odišiel do možno archeologického neba, možno do neba, kde sa všetci spolu stretneme. Uplynuli pred 4 dňami presne 10 rokov, ako nás opustil. Ale ja pevne verím, že jeho srdiečko a jeho dušička je s nami aj dnes. Dokonca sa nám postarali, aby sme krajšie mali naše podnebie. Odišiel úžasný človek, odišiel náš brat, odišiel rytier Pustého hradu, odišiel občan, čestný občan z mesta Zvolená. A my na neho nikdy nezabudneme. Vaško, sme tu dnes s tebou, si tu s nami. Nech sa ti krásne odpočíva, veď my prídeme raz za tebou a bude nám spolu veselo. Krásny deň vám všetkým prajem. Ďakujem, Ruženke. A poprosil by som nášho brata rytiera Vladimíra Rohoňa o prednesenie básne o Pustom hrade. Dobrý
Dobrý deň vám všetkým. Mne neprislúcha nejak rozprávať o Vaškovi, aj keď sme boli jeden ročník, boli sme priatelia, ale on mal rád tie povesti. Ja som si vybral jednu povesť o Pustom hrade, pretože tých povestí je dosť veľa a napísal ju Andrej Sládkovič pred 150 rokmi. Nebudem ju čítať celú, vybral som len to podstatné. Zasadli do kola, zasadli do radu, povesť im povedá vesti Pustohradu. Tam nad tým zvolenom dumné rozvaliny. V rozvalinách starý mních samojediný, od pravekov on tam pod kliatbou salaší, smelých len pokúša, bojazlivých straší. Veliký Rastislav, veľkej kráľ Moravy, by milovanému svojmu národu vydobitú raz už upevnil slobodu, pevnými hradmi pokryť dal Dúbravy. Kde slatina tichá v náruč hrona beží, na hrebeňoch hory skalobašty stáli. Z jednej skaly studne, hradby z jednej skaly a všetko to v dumných zrúcaní náhleží. Ktože tú silu skál, pevnú, nedobytnú, kto mohol prekonať, rozboriť, prevládať? Behy času naši vešci budú hádať. Behu času deje samé raz vysvitnú. Čo pod jasnou vstáva berlou Rastislava, to do prachu borí nesvornosti ruka Mojmíra a bratská ruka Svetopluka, ktorej Vichyng fakľu záhubnú podáva. Zámky, mestá pevné, sila Rastislava v rozvalinách ležia. Ešte hrad jediný, nedobytné strmé zvolená výšiny, útechu jedinú Mojmírovi dáva. Čistý je ešte zvolen od poroby. Hodil sa Mojmír král na vranca divého, sťa strela letí od Dunaja sivého, ponad hroby vrahov, ponad svojských hroby. Letí dňom jasavým, nocou čiernou letí, hronskou už dolinou ponad barliec vála, rany ostroh oba žrebca boky pália a nad zvolen hradom divá žiara svieti. Mojmír stojí nemý, za ním sa zrehoce Vichyng, dravé zuby na kráľa vycerí a prstom posmešným na tú horu mierí, kde obeť poslednej nádeje blkoce. Oj, čierna duša tvoja, nech nemá pokoja, nech sa ti túla tu, na tom pustom hrade, na večité veky hamba bielej brade. Nech ťa výchre, hromy, sov, húkanie koja, nech vyhýba sa ti každá duša živá, brána pekla kliatby nech na teba zýva, pokiaľ vernosť viery meno Božie vzýva. Pokiaľ trvá pomsta, Božia spravodlivá. Tisíc liet prelietlo nad tým pustým hradom. Tisíc liet túla sa po tých rozvalinách, kliatby mních v mesačných polnočných hodinách. Umierajúc medom, umierajúc hladom. Šata pustovníka hnáty suché kryje, vretenica boky opadlé sťahuje, peklo svojim ohňom oči osvecuje a konské kopito miesto nohy muje. Tisícročná povesť. Jazyk mi sa chová. Každý zvolenec je jej blízka rodina. Každému i slávu i kliatbu spomína. Povesť tisíc letá a povesť vždy nová. Na tom pustom hrade nesmierne hromady. V hromadách tých ležia nesmierne poklady. Poklady tie len raz v roku pána menia. V deň veľkých bolestí, na deň umučenia. Ďakujem bratovi Rytierovi. Teraz by som poprosil Martinka Mázora, aby predniesol krátky životopis pána Hanuliaka. Významný slovenský archeológ dr. Václav Hanuliak sa narodil v malej obci Hanošíková, ktorá je od roku 1974 súčasťou Dunajskej Lužnej v okrese Senec na západnom Slovensku.
Bol absolventom Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave katedry archeológie. Od roku 1972 ako odborný výskumný pracovník Liptovského múzea v Ružomberku realizoval záchranné a predstihové archeologické výskumy, ktoré doplňali poznatky o pravekom, ranohistorickom a stredovekom osídlení Liptova. K najväčším výskumom v tomto regióne patrilo odkrývanie zaniknutého hradu Liptov z 13. až 15. storočia v katastri obce Liptovská Sielnica. V 80. rokoch 20. storočia pracoval v týme doktora Karola Pietu, doktora vied, z Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied v Nitre na skúmaní keľtského hradiska na vrchu Havránok v Liptovskej Mare. Od roku 1984 ako zamestnanec pamiatkového ústavu regionálneho strediska v Banskej Bystrici realizoval výskumy na týchto lokalitách. Zaniknutý románsky kostolík v Dvorníkoch, zaniknutý románsky kostol svätého Petra na polohe na Petre neďaleko Krupiny, poloha Bašta na Výgľašskom zámku. V roku 1990 a 91 sa zúčastnil archeologického výskumu rímskeho tábora Carnuntum pri Hainburgu v Rakúsku, ktorý viedol doktor Kandler z Rakúskej akadémie vied. No a od roku 1992 až do konca svojho života viedol systematický archeologický výskum jedného z najrozsiahlejších zaniknutých hradov v Európe, hradu Starý Zvolen, ktorý poznáme pod názvom Pustý hrad, tu vo Zvolene. Popri tomto výskume a priebežných konzervačných prácach odkrytej hradnej architektúry realizoval aj predstihové a záchranné výskumy v pamiatkovej zóne vo Zvolene. Bol zakladateľom a štatutárom občianskeho združenia Priaznivci Pustého hradu vo Zvolene. Výsledky výskumnej činnosti publikoval v odborných domácich a zahraničných periodikách a v populárno-vedeckých časopisoch. Za dlhoročnú výskumnú činnosť pri výskume histórie Zvolena a okolia mu mesto Zvolen udelilo cenu mesta, cenu primátora a v roku 2005 aj čestné občianstvo mesta Zvolen. Václav Hanuliak žil v Banskej Bystrici s manželkou Martou, deťmi Veronikou a Matúšom. Zomrel po ťažkej chorobe 23. apríla 2009. Česť jeho pamiatke. Ďakujem. A teraz by som poprosil o slovo brata rytiera Janka Beliaka, jeho nástupcu, jeho žiaka, ktorému dnes ďačíme za to, že máme Dolný hrad, Horný hrad, ktorý je udržiavaný, máme sa kde schádzať. Poprosil by som ho o pár slov. Václav Hanuliak mal dve domény z hľadiska odbornosti. Bol archeológ pre obdobie stredoveku, kde sa venoval jednak archeologickým výskumom opevnení, čiže hradov, a jednak mal ďalšiu veľkú lásku, čo sa týkalo stredovekej archeológie, a to boli kostolíky, ktorých skúmal niekoľko. Mal dva regióny, v ktorých pracoval, najskôr to bolo Liptov, a potom, keď sa presťahoval do Banskej Bystrice, tak to bol región Zvolena, ale aj Hontu, keďže často realizoval archeologické výskumy aj v dnešnom okrese Krupina, napríklad na hrade Čabrať, alebo aj priamo v Krupine, kostolík v lokalite na Petre. Čo sa týka jeho publikačnej činnosti, pravidelne publikoval výsledky predovšetkým v časopise Archeologika Historika, kde bol aktívnym účastníkom konferencií stredoveku, ktoré sa pri každoročne realizovali, a vždy prezentoval najnovšie poznatky archeologických výskumov, ktoré realizoval. Potom, ako začal bádať v našom regióne v závere 80. rokov, bol tam aj výskum kláštora zaniknutého slovenskej Lupči, zámku Výgľaš,
A ako už bolo povedané, od roku 1992 začal archeologický výskum na Pustom hrade. Tu práve pri tejto vstupnej bráne, ktorá bola vtedy v havarijnom stave, hrozila aj deštrukcia. Pán primátor Porker, ktorý tu aj je medzi nami, pracovník mestského úradu, inžinier Fogl a Václav Hanuliak, to bola tá trojica, ktorá vlastne na začiatku toho celého bola. A Václav Hanuliak mal jednu neuveriteľnú vlastnosť, a to tú, že dokázal ľudí zapáliť. Dokázal ich zapáliť pre archeológiu, pre bádanie a pre hrad samotný. Zvolenčania znovu objavili Pustý hrad. Vidíme to aj počas týchto posledných pekných jarných dní, kedy vidíme, že tá návštevnosť Pustého hradu naozaj každoročne rastie, a je to predovšetkým aj jeho zásluhou, keďže pri začiatku tohto celého bol. Vždy, keď tí návštevníci aj na Pustý hrad prišli, vždy im ochotne porozprával o výsledkoch archeologického výskumu, to, čo sme nové objavili, a ten prínos, jeho bádateľský, vedecký, dodneska z neho čerpáme, pretože tú cestu, ktorú on tu nám vydláždil, aj nám sa potom už ľahšie skúmalo. Nie je len jednej veci veľmi ľúto, a to tej, že sa nemôže tešiť z tých našich aktuálnych výsledkov archeologického výskumu, že nemôže prísť medzi nás a pozrieť sa, čo my nové sme objavili, čo nové sme vykopali. No, žiaľ, ale slúbujem, a dal som si taký záväzok, že k 30. výročiu začiatku výskumu na Pustom hrade vypracujeme ďalšiu veľkú monografiu, kde bude všetkých 30 sezón spracovaných, či už z dolného, ale aj z horného hradu, aby to aj jeho dielo bolo kompletne zaznamenané v knižnej podobe. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. A teraz by som poprosil primátorku mesta Lenku Pálkovičovú o slávnostný príhovor, nakoľko bez podpory mesta financovania by nebolo nič. Poprosil by som. Všetkým krásny deň, tak ako povedal Janko Beliák, aj možno predo mnou, pred rečníci. V začiatku bol Marián Porker, ako prvý primátor mesta po 90. roku, a s pánom Hanuliakom a naozaj s pánom Foglom boli tí iniciátori, ktorí to začali. Dovtedy to bol takýto kopec zarastený lesom ako ktorýkoľvek v okolí, a musím naozaj sa poďakovať práve Mariánovi, ktorý bol vo veľa veciach vo zvolenie toho hybnou silou, a ja ho dodnes považujem za najlepšieho primátora, aj keď veľmi krátko pôsobil vo zvolenie. No a títo ľudia z ničoho postavili základ archeologického výskumu z peňazí mesta, a potom nasledovali ďalší primátori, ktorí ani jeden už nezastavil podporu archeologického výskumu na Pustom hrade, a tak takmer 30 rokov alebo 27 rokov vlastne už beží archeologický výskum financovaný aj z rozpočtu mesta. Samozrejme v posledných rokoch vďaka iniciatíve aj pána Beliaka vlastne sme získali ďalšie granty, či to bolo z ministerstva kultúry, alebo to bolo cez úrad práce na zamestnávanie dlhodobo nezamestnaných občanov, tak aby sme mohli ďalej odkrývať pamiatky, ktoré sa nachádzajú v tejto lokalite, a prezentovať ich verejnosti. Tento začiatok a celé to ten rozvoj vlastne je o tom, že ľudia sú nadšení, chcú niečo urobiť, sú zapálení pre vec, a čím ďalej, čím som staršia, tým zisťujem viac, že takíto ľudia vždy dosahujú veľký úspech, lebo sú trpezliví, neodradí ich nejaký neúspech malý alebo zádrhel, hľadajú cesty riešenia, a možno práve vďaka takýmto ľuďom a vďaka nemu vlastne máme dnes krásnu pamiatku Pustý hrad, ktorá priláka čoraz viacej návštevníkov, a ktorý naozaj ten pohľad, keď vidia z Pustého hradu smerom na Bystricu, na Polanu, tak je to balzamom pre ich dušu, a väčšinou majú veľmi dobré pocity a chcú sa sem vrátiť. A tak sme radi, že Paško urobil veľa roboty. Veľakrát som ho videla pred výstupom na Pustý hrad, ako tu zbieral papiere a snažil sa, aby to bolo doslova upratané, ako keď
niekto chce mať gazdinka pred sviatkami. Robil všetko preto, aby každé jedno podujatie tu bolo na 100% úrovni, kvalitatívnej. Dokázal spájať ľudí, nielen nadchnúť, ale aj spájať. Takže čoraz viacej ľudí sa k tomu pustému hradu vracali a spolupracovali na tom, ako zlepšiť aj podmienky archeologického výskumu a robiť zázemie tak, aby aj tí, ktorí sú ochotní sem prísť pracovať a možno odkrývať tú históriu, tak aby sa im tu robilo dobre a aby mali všetko zázemie, ktoré potrebujú, lebo predsa len ten 300-metrový výškový rozdiel má svoje ťažkosti a svoje úskalie. A tak sa chcem poďakovať Vaškovi a chcem sa poďakovať ale aj žijúcim za to, že túto prácu rozbehli a že v nej pokračujú. Ďakujem pani primátorke mesta Lenke Balkovičovej za vyčerpávajúcu. No a teraz po hovorenom slove by sme si dovolili zasa nejakú kultúrnu vložku. Poprosil by som brata Rytiera Pálka Tomu, aby nám niečo prostredkoval. Dámy a páni, ja tak neplánovane po tom krátkom pozdrave Vaškovi tam hore prostredníctvom tej pravej slovenskej muziky a nefalšovanej fujary, ktorá tu nespotnačne patrí do tohoto prostredia, by som vám chcel prečítať taký kratulinký mail, ktorý som dostal od pani Márie Gintnerovej Žufovej. Totižto Milan Žufa, to bol veľmi dobrý priateľ práve Milana, ktorý už tiež sa spolu s ním tam hore niekde teší a ona napísala takých pár myšlenok, tak som tak pouvažoval, že hadám by sa to tu aj patrilo vám všetkým povedať. Takže milí priateľe, ja prajem vám krásny deň, to už citujem. Dobre som poznala Vaška Hanuliaka a viem, ako mal rád veľmi Milana. Často tu v Sásovej sedávali spolu na pive, obrátení tvárou k pánskému dielu a s obdivom ku kráse k tunajšej prírode, alebo sa stretávali u Milana doma a riešili pustý hrad, ktorý bol Vaškovou veľkou srdcovou záležitosťou. Často si spolu vyšli na prechádzku smerom k pánskému dielu a posedávali tam spolu s Milanom a Milan samozrejme so svojou obľúbenou fajočkou. Veľmi Milanovi Vašek chýbal, keď umrel. Dlho sa z toho nevedel spamätať. Verím, že sa tam hore stretli a pokračujú vo svojich rozhovoroch a spolu sa dívajú znova na pustý hrad a na postupujúce zmeny, ktoré sa tam za tie roky od ich neprítomnosti udiali. Sama som zvedavá, ako to tam vyzerá a spolu s Milanom po 15 rokoch, ak mi bude dopriate v úvodzovkách, by som rada sem prišla, pretože dôchodcovia plánujú nejaký výlet, tak neviem, či sa mi sem podarí ísť. No a na záver, pozdravujem všetkých rytierov a kontesy na Pustom hrade, ospravedlňujem sa za to, ako to s mojím manželom všetko dopadlo a ďakujem im za snaživosť a pomôcť, ako mi v tomto všetkom pomohli. Sama som si to tak nepredstavovala, ale viete, život to trošku vždycky zmení. Milan mi často vravieval: Marta, zlu sa
nedá čeliť. Zlu sa musíme vyhýbať. A mal veľkú pravdu. Pozdravujem vás všetkých, Marta. Ďakujem. Myslím, že sa vám tá aj kultúrna vožka páčila a teraz je práve aj výročie nášho združenia priaznivcov Pustého hradu. Ak by som poprosil, aby nás Martinko Mázor oboznámil s 20-ročnou históriou. Ďakujem bratovi Rytierovi Pálkovi Fabianovi. Nebudeme hovoriť celú 20-ročnú históriu nášho združenia občianskeho združenia Priaznivci Pustého hradu. Ja by som sa rád venoval tomu začiatku. Ako to bolo, čo tomu predchádzalo a ako sa to rozbehlo. Asi pomôžem trošku z literatúry. Hoci Pustý hrad je dnes významnou národnou kultúrnou pamiatkou, dlho neprávom ležal v zabudnutí odbornej aj laickej verejnosti. Ešte koncom 20. storočia bolo o ňom málo poznatkov a zachované písomnosti či výsledky dovtedajších výskumov boli ukryté kdesi v archívoch. Spomína sa, že na prelome 19. a 20. storočia čiastočne skúmali Julius Tomka, Ludovít Leuchtach a Jozef Kenieky, Ellen Bongen, aj keď nevieme, či naozaj to skúmali, alebo len tá v knižniciach. V 50. rokoch 20. storočia to bola inžinierka Dobroslava Menclová. Neskôr mu venovali pozornosť niektorí miestni historici, ako profesor Gejza Balaša, doktor Pavol Kuka, Gustav Lehocký a podobne. V 80. rokoch 20. storočia sa snažil o zaradenie Pustého hradu do plánu oprav kultúrnych pamiatok už spomínaný pracovník Mestského národného výboru vo Zvolene inžinier Pavel Fogel. Žiadosti, ktoré adresoval okresným a krajským štátnym orgánom, sa však nestretli s kladnou odozvou. Napriek tomu začiatkom 90. rokov, už po Nežnej revolúcii, oslovil archeológa doktora Václava Hanuliaka z Pamiatkového ústavu Banskej Bystrici, či by nepomohol pri záchrane a výskume pamiatky. Bola to šťastná voľba. Václav Hanuliak našiel podporu na Pamiatkovom ústave Banskej Bystrici, Technickej univerzite vo Zvolene a najmä u prvého zvolenského primátora po Nežnej revolúcii, inžiniera Mariana Porkerta. Ich počiatočné diskusie z roku 1991 postupne vyústili do vypracovania programu archeologického výskumu. Ten prijalo mestské zastupiteľstvo v Zvolene a vyčlenilo v mestskom rozpočte na rok 1992 prvé financie na výskum. Najskôr tu bolo potrebné najmä postupné odlesňovanie tohto hradného areálu v hornej podobe, čiže na tomto hornom hrade, a budovanie prístupových komunikácií i skromnej archeologickej základne, aby archeológovia mali aspoň základné podmienky na výskum a život tu na hrade. V priebehu ďalších rokov sa Václavovi Hanuliakovi podarilo nadchnúť pre výskum hradu ďalšie desiatky regionálnych funkcionárov, odborníkov, archeológov i mládež. A práve tam niekde sú počiatky vytvorenia skupiny nadšencov, ktorí dobrovoľne vo svojom voľnom čase utvorili okolo Václava Hanuliaka hradnú družinu obetavých brigádnikov. Dňa 15. apríla 1998 zvolal Václav Hanuliak a Pavel Fogel prvé oficiálne stretnutie zakladajúcich členov tzv. Klubu priaznívcov Pustého hradu Hornohradského v Paríži. V zápisnici sa uvádza, citujem: "My, ktorým osud hradu na srdci leží, sme sa rozhodli svoje sily spojiť a vším možným aj nemožným hrad pre budúcnosť zachrániť. Preto Združenie hornohradských rytierov a tovarišov založiť a zvolenskú župu znovu na výslnie postaviť." Koniec citácie. Už o rok vyhovelo žiadosti o zaregistrovanie združenia Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky pod názvom Združenie priaznivcov Pustého hradu Zvolen. Bolo to dňa 5. marca 1999. A práve týmto dňom sa začala písať oficiálna história nášho združenia. Som rád, že ešte aj dnes tu máme
niekoľkých z tých prvých zakladajúcich členov. Vidíme sa, ale medzi tým sme sa rozrástli, takže aj im patrí, tým zakladajúcim, tá vďaka, že už 20 rokov a ešte aj roky predtým, kým sa to oficiálne založilo, venovali svoje voľný čas práce na tomto hrade. Dnes si tu teda v Pustom hrade pripomíname 20. výročie vzniku občianskeho združenia priaznivci Pustého hradu, na počiatku ktorého stál náš prvý rytier Václav Hanuliak. Keďže ako každý, alebo aspoň väčšina, bol aj veľmi veriacím človekom, tak by som poprosil pána farára rímskokatolíckeho Ondreja Šmitkeho o krátke Božie slovo. Midriaka opravuje. Pekný deň všetkým. Ja som ako kňaz, ako zvolenčan, rodák si pamätal z mladosti, z detstva, tento zarastený priestor a to bolo také symbolické. Ja som išiel hneď po ešte 88. po maturite na Zvolenskom gymnáziu študovať teológiu v totalite do Bratislavy na teologickú fakultu a akoby to prebudenie duchovné v tej našej spoločnosti ladilo, ako to bolo už povedané v tých 90. rokoch, aj s prebudením svojej kultúrnej, národnej aj duchovnej identity. A tak som si uvedomoval, že aj toto miesto je vlastne spojené aj svetová Alžbetov, ktorá bola dcera horského kráľa Andreja II, ktorá viackrát sa združovala na tomto mieste. Niektorí hovoria hypotézu, že možno aj tu sa narodila, možno v Bratislave, nevieme kde, ale proste je to akoby taký obraz toho, že dáme sa nechať niečo za čas zarásť, že akoby tým koreňom je potrebné sa vrátiť, mať svoju identitu. Akože nedá sa rozpadnúť nejakom všeobčianstve, nejakom len fluide abstraktnosti. A práve aj teda ten, ktorý pozeral na tie koreňa cez tú archeológiu, je vlastne akoby aj Václav Hanuliak takým obrazom muža, ktorý tiež si myslel na svoje korene tých svojich veriacich rodičov z Terchovej, keď prišiel do Bielskej Lužnej, si uvedomil ten svoj odkaz. Aj čo sa týka tej hĺbšej dimenzie človeka, ktorou je jeho duchovnosť a tam si zachoval túto svoju rasu manželkou Martu aj kresťanské výchove svojich dvoch detí a aj potom, keď sa aj presťahoval. V 1962. mali hej sobáš v Modrom kostolíku v Bratislave, potom keď sa presťahol do Bystrice tam v Novom Budovom kostole v Sásovej, spolu vždy oslavoval Boha Stvoriteľa, mal zmysel pre korenie, pre identitu, pre akúsi svoju zakorenenosť. A tak vlastne som si tak sám uvedomil, že ako keď si Ježiš si formoval tých svojich apoštolov pre tú misiu, pre spásu ľudí, tak aj on si formoval tých svojich priaznivcov, rytierov Pustého hradu, aby tú jeho misiu ako prenesli do budúcnosti. A tak teda aj na základe toho, že ako tu záznelo, tam bol úprimne veriacím človekom aj viacerí z vás, vlastne tu boli ochotní sa zapojiť do tejto bohoslužby slova, tak vás teda prizývam k tomu, aby sme nielen za neho, ale aj za seba, možno aj za svojich blízkych si uvedomili, že je potrebné si chrániť tie korene, tú identitu. Lebo vlastne, ja si pamätám, že sme chodili na Sokolovskej ulici vo Zvolene ešte na Vinetu a tu bol film v totalite, ktorý odraz ukazoval charakterného človeka, ktorý mal česť, ako to bolo v tej rytierskej hymne, ktorý mal svoj charakter, ktorý sa nechal zapredať za nejaké postavenie alebo peniaze. A práve toto je charakter človeka, že má svoju vnútornú identitu od krstu poznačenú Božou láskou, Božou blízkosťou a že si ju tak chráni v každej dobe, ako aj on to dokázal aj v tej totalite, aj potom to obnovil, prejavoval teda stále. Takže v tomto zmysle sa teda môžeme, ktorí ste veriacej, pripojiť samozrejme modlitbe, alebo teda aj cez to čítané Božie slovo si uvedomiť, že aj na tomto meste to staročia zaznievalo. Staročia, tá oslava Boha Stvoriteľa, zmysel pre lásku, pre solidaritu s blížným a teda nech to patrí aj k tomu charakteru, ktorý vlastne myslím, že je potrebné si tak chrániť a rozvíjať. Tak ja poprosím tých, ktorými sme, môžete pristúpiť bližšie ku mne, sa spolu dohodli na tejto službe slova a myslím, že cez tie čítania, aby sme dnes sa akoby
počúvali a potom to vyvrcholí modlitbou a oslavu piesne Pane Mária. Čítanie zo skutkov apoštolov. Pokrstení sa vytrvalo zúčastňovali na učení apoštolov a na bratskom spoločenstve, na lámaní chleba a na modlitbách. Všetkých sa zmocňovala bázeň. Prostredníctvom apoštolov sa dialo množstvo divov a znamení. Všetci, čo uverili, boli pospolu a všetko mali spoločné. Predávali pozemky a majetky a rozdeľovali ich všetkým, podľa toho, ako kto potreboval. Deň čo deň svorne zotrvávali v chráme. Po domoch lámali chlieb a s radosťou a úprimným srdcom požívali pokrm. Chválili Boha a boli milí všetkému ľudu. A Pán každý deň rozmnožoval tých, čo mali byť spasení. Počuli sme Božie slovo. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Teraz nehovorí Izrael, že Pán je dobrý, že jeho milosrdenstvo trvá na veky. Teraz nehovorí dom Áronov, jeho milosrdenstvo trvá na veky. Teraz nehovoria všetci bohabojní, jeho milosrdenstvo trvá na veky. Sa zrútil, no Pán mi pomohol. Moja sila a chvála je Pán. On sa mi stal záchrancom. Hlas plesania nad záchranou znie v stánkoch spravodlivých. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. To sa stalo na pokyn Pána, vec v našich očiach obdivuhodná. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Plesajme a radujme sa z Neho. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo je dobrý. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Nech je zvelebený Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás vo svojom veľkom milosrdenstve vzkriesením Ježiša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej, pre neporušiteľné, nepoškodené a nevednúce dedičstvo. Ono sa uchováva pre vás v nebi. Vás Božia moc vierou chráni pre spásu, ktorá je pripravená zjaviť sa v poslednom čase. Preto sa radujete, hoci sa teraz, ak treba, aj pútite pre rôzne skúšky, aby vám vaša vyskúšaná viera o mnoho vzácnejšie ako neviditeľné zlato, ktoré sa tiež skúša ohňom, bola na chvíľu slávu a čest vtedy, keď sa zjaví Ježiš Kristus. Vy ho milujete, hoci ste ho nevideli. Ani teraz ho nevidíte, ale veríte a jasáte nevyslovnou radosťou, plnou slávy, že dosahujete cieľ svojej viery, spásu duši. Počuli sme Božie slovo. Tomáš, uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení tí, čo nevideli a uverili. Aleluja. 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 Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Večer ten istý privídeň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred židmi, zhromadení zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stal si do prostreda a povedal im pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána, a znova im povedal pokoj vám. Ako mňa poslal Otec a ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im, príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustiť.
opustené, komu ich zadržíte, budú zadržané. Tomáš, jeden z 12, nazývaný Didymus, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš. Ostatní učeníci mu hovorili, videli sme pána, ale on im povedal, ak neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch a nevložím svoj prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do svojho boku, neuverí. O 8 dní boli jeho učeníci zasa vnútri a Tomáš bol s nimi. Prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, stal si doprostred a povedal, pokoj vám. Potom povedal Tomášovi, vlož sem prst a pozri moje ruky. Vystri ruka a vlož do môjho boku a nebuď neveriaci, ale veriaci. Tomáš mu odpovedal, pán môj a Boh môj. Ježiš mu povedal, uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavní tí, čo nevideli a uverili. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho iných znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe, ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, aby ste vierou mali život v jeho mene. Počuli sme slovo Pánovo. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešní, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pane Ježišu, prosíme ťa, príbi do nebeského kráľovstva dušu pred 10 rokmi zosnulého brata Vaška, aby sa tešil z Tvojej slávy. Prosíme ťa, slyš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa aj za tu na prítomných, aby sme nezabúdali, že náš pominuteľný život má smerovať k Tebe a aby nám na spáse seba i svojich blízkych. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa, aby sme podľa príkladu svätej Alžbety, céry Ondreja II., pamätali na pomoc chudobných a núdznych. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za všetkých v našom národe, ktorí sa usilujú o zachovanie a zveľaďovanie duchovného a kultúrneho dedičstva našich predkov. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za príbuzných a priateľov brata Vaška, aby sa podľa jeho príkladu zachovali v láske k Bohu a blížnemu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky. Pán s vami i s duchom tvojim. Na príhovoru Božej Matky, svätej Alžbety a vašich osobných patronov, nech vás chráni a požehnáva všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Aby vykonali slávnostný akt položenia kytíc. Poprosil by som. Thank you.
Priateľovi Milanovi Olšiakovi za citlivý prednes tejto skladby Ave Maria, takisto ako aj všetkým účinkujúcim, ktorí dnes prispeli k tejto slávnostnej spomienke na nášho prvého rytiera Václava Hanuliaka. Nezabudnem poďakovať organizátorom, ktorými bolo mesto Zvolen,
Lesný podnik mesta Zvolen a občianske združenie priaznivci postav hradu Zvolen a takisto citlivý prístup režiséra celého podujatia, nášho brata Pavla Fabiána. A na záver ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli, aby ste si spoločne s nami spomenuli na veľkého človeka, ktorý dal dušu, roky a možno aj celé svoje zdravie tomuto hradu. Ďakujem vám.